naša cerkov praznuje veľký prázdnik blahovyštenia pre Sviatej Bohorodici. Znamenat zvistovania pre Sviatej Bohorodici, keď anjel Boží Gabriel bol ku nej poslaný Bohom, že by jej zvistoval, že sa z nej narodí Syn Boží Spasiteľ Isus Christos, ktorý bude veľký i nazvaný Synom Boha. I pre Sviatá Bohorodica, ktorá sama povila, že nikda nepoznala muža, ani predtým, ani potom, povila, že nerozumí, jak by sa to mohlo stať. A i anjel povil, že Duch Sviatý na ňu zostúpiť, i ona nadprirodzeným spôsobom od samého Boha príjmet dieťa do svojho lona. I tak porodila Spasiteľa, Svita Syna Božoho Isusa Krista. Čom? On bol Spasiteľom. Za to, že v ním bol Boh, za to, že v ním je Boh a za to, že učil nie svojim slovám ani mudrosťam, ale Božomu slovu i Božej pravdi a za to, že jak Syn Boží, jak Boh nám ukázal skutočnú ľubov, skutočné dobro i skutočnú pravdu. I što je skutočná ľubov i skutočná pravda? Skutočná ľubov je sa obetovati za druhých a žiti pre druhých. A skutočná pravda je slovo, ktoré nás tomu naučí. Jak dokazati žiti pre druhých a nie pre samých sebe. Vďaka tomu Maria poslúžila veľkej veci, lebo toto slovo, ktoré vďaka nej sa mohlo naroditi i zaznieti na tom svite, naučilo mnohých ľuďoch sa obetovati pre druhých a žiti lásky. Bez lásky, bez toho slova by sme nedokázali pochopiti, že skutočnú ľubov má len ten, ktorý sa pre druhých obetuje. Nejaká inša možnosť nie je, že by sme sa tomu naučili, keď nie od samého Boha, čiže svoje svedomie a zákon Boží, slovo, ktoré slucháme od Isusa Krista. A Maria dokázala takú veľkú vec urobiť preto, lebo sama sa tiež obetovala. I povila se raba Hospodňa, jem služobnička Hospodinová Boža, najbude tak, jak anjel povie. I sa podriadila celkom Božej voli i dokázala veľké veci. I každý z nás dokáže poslúžiti ozaj Bohu a ľuďom len vtedy, keď dokáže zabudnuti na sebe. Keď sa dokáže dati poučiti Evangelium tomu, što uči Kristus čere svoju cerku. Keď toto nezrobíme v životi, keď to nebudeme sluchati, znati a robiti, nikda nedokážeme nič veľké v životi urobiti a zostaneme len ľudia, ktorí žijú v podstate sami pro sebe. Keď aj dáš to robiť pre druhých, mnoho raz je to za to, že to v podstate robíme pro sebe. A o tom, jak to, že by sme to lepšie do toho všetko pochopili, vám chcú poistý jedno svedectvo. Od jednej virujúštej ženy, ktorá napísala takú malú knižočku o svojom životi, o tom, jak ona hledala Boha, jak ho našla i jak ho skoro stratila. I to tá žena vo dospelosti už začala sa celá pokrestiti, začala svoj christianský život, už dospelosti. A nedostala christianskú výchovu v detství, ale už jak dospela žena, pocitila v sobi taký, ona hovorí, ani nie slovo, ale hlas. Neznala opísať, aké to boli slova, ale cítila, že ju takto volat. A doslova išla na trolejbusy okolo cerkvy, a cítila v sobě hlas, teraz výstup a íď sa pokrestiť. I ona bola dovtedy po svojom životi pár raz v cerkvi, ale v jednej bolo jasné, že
tomu hlasu nemôže odmietnutý, lebo to bolo zlé. I tak vystúpila, išla do chrámu i v chráme dokonca, keďže neznala si nijak predstaviť, čo to vlastne ju čekať, čo to od nej Boh chce. Doslova išla do chrámu s nadíjou, že možno ju vyhodiať. Že možno jej povedať, že jak môžeš sa krestiť, keď nič neznáš. A možno jej povedať, že aspoň, že by prišla o mesiac. Ale na jej počudovanie jej povili, príď zajtra. I ona prišla, pokrestili ju, začala si christianský život i hovorí, že prvý rok to bolo jednak na jednej strane v raju, Hospod Boh ju na rukách nosil, na druhej strane ona ešte strašne malo znala i veľoraz tak odchodila od Boha, potom zase sa k ňomu vertala, zase odchodila, zase sa vertala, ale boli to rajské roky. Hovorí, keď Boh ju tak navštívil i veľ i naplnil, že to bolo je v raju. No potom sa vydala a prišiel taký bežný každodenný život. Taká, deti sa jej rodili, trebalo ich kormiti, trebalo ich do školy voditi, trebalo upratovati, všetko možné. A jej život začal pustnutý. A nedokázala si utrimať i to tú blahodať, i to tú molitvu, i toto všetko života s Bohom. A skoro úplne spustla, až ju zachránil jeden sen. Je o tom snívam, jem chtiel povisti. I za to jem celý to úvod povil, že ste chápali, že čo to sen jej znamenal. I čo mi ho Boh dal. I v tom sni sa ocitla v takej jak komunistickej knižnici, jak socialistickej knižnici. So všetkým, čo k tomu patrilo. S tou atmosférou, ktorá vtedy vládla. So zariadeniom, ktoré tam bolo. A ona ho opísala tak. Bolo tam veľmi kľudný, všetko to vyzeralo veľmi nadejný, no bolo to nevysloviteľne monotónne, nudné. Taký, jak asi bol vtedy život. Spokojný, zdalo sa, že perspektívny, no porožný. Duchovne úplne porožný. Do tej knihovničky sa ju prosila tak. Je toto raj? A ona jej úplne kľudne povila, nie, toto je peklo. A ona sa uprosila, a čom je to peklo? A tak Boh dal jej odpoveď na to, čom je taký život pekelný, kľudný, perspektívny, ale porožný. Čom je to peklo? I ona hovorí tak, pretože všetko ľuďoch, ktorých tu na teraz vidíš, všetko do tých ľudí, ktorých teraz tu vidíš, nič strašné nezrobili. Ale nikto z nich nechtiel siatý doty. Nikto z nich nechtiel s Bohom žiť. Nič strašné nerobili, všetko tak dajak išlo, tak dajak išlo. Ale nikto Boha nehledal i nikto Boha nezochcel. I nikto nechtiel siatosť. Ani život s Bohom. I tak, jak sa zobudila, si uvedomila, čo bolo jej povedané. Ona nič strašne nerobila, len pusta zostala. Nikomu neubližovala, len na Boha zabola. Pri tých každodenných takých lopotách úplne jej Boh ušol, u nej Boh uniknul, odišla od neho, zabudla na ňom. I človek zrazu môže sa v živote ocitnutý potom, keď Boha uvíril i sa molil i všetko, sa úplne vyprázdniť, sa to stávať. A vtedy je treba dávať pozor na jednu veľkú vec, že do porožňoho človeka diavol také strašné veci zasije, že na strašnom súdi sa bude treba hrozne hanbiť. Pretože na strašnom súdi nám nič nepomôže v tom, keď my sa budeme spoliehať, že nikoho nezabil. Že nič strašne nezrobil. Tak presne aj podľa toho sna, ktorý Boh dal to tej virujúštej. Nič nám nepomôže, sme nikoho nezabili. Pretože podstatou strašného súda bude, že bude zjavené, čo je v nás. A teraz si predstavte, že všetko toto naša myšlienka hriešna, i to tá skutočná, reálne naše my sa zjaví i ukáže i nám, i druhým.
I vtedy sa ukáže, že čo to vlastne my sme boli. Či ozajstné christiane, ktorí sa obetovali pre druhých a každý deň slúžili Bohu i ľuďom a žili pre druhých, pre Boha, pre ľudí. Alebo sme sa živili pohľadmi neslušnými, filmami neslušnými, prázdnym časom, tratiňom na pusto času, televízorom, filmami, zbytočnými rečami, osuždeniem i klebetami. Toto všetko sa vylie jak taký smradný tok, jak taký film pred celým svetom. Što v nás skutočne bolo? A nič nepomôže, keď budeme sa spoliehať, že sme nikoho údajne nezabili. I tak za to Bohorodica, ona žila v molitvi, v každodennej práci, neustalej molitvi, Hospodi Isuse Christe, pomiluj mňa. To ona bola načalník, začiatočník do tej molitvy, neustalej Hospodi pomiluj. I nás naučila neprestano prebohatý s Bohom i sa žertovatý pre druhých. Toto je hlavný odkaz, hlavné jej dostojinstvo pre Sviatej Bohorodici i odkaz pre nás toho dnešného sviatku. Što robiti, že by sme boli skutočné ľudé, skutočné christiane i život večný získali Carstvo Nebesné. A to bude len vtedy, keď skutočne dokážeme žiti pre Boha a pre druhých ľudí. Inakšie z nás nebude nič. Ešte jeden profesor Moskovskej duchovnej akadémii hovorí tak. Predstavte si, že by sa nás dneska Boh oprosil, že poslal anhela i sa nás Boh oprosil. Sluchaj, nechceš i ty do raja? Dakuj teraz. Ti sľubujú, ti garantujú, že urč ideš do raja. Či by sme chtili. Všetko ochabiti a i ty do raja. Keď nie, potom kde je naša ľubov ku Bohu? Kde je naša víra v Carstvo Nebesné? Kde je naša chuť byti so sviatami i žiti lični? I na toto tiež by sme si mali dati odpoveď. Či skutočne je našim želaním žiti pre druhých, alebo si užiti tu na pro sebe samých život pozemský. Tak je odkaz dnešného prázdnika.